Čaute všetci, na dnešnom videu vám vyhlásim na môjho giveaway. Napísal som si všetky komenty sem, ktoré vlastne boli na tom videu. Ospravedlňujem sa, ak je toto zlé osvetlenie, ale už je tma a potom by som ho nestihla ani zostrihať, ani natočiť. Nina Šajdová vyhráva tento giveaway, takže toto musím oslaviť. Toto je... Nina Šajdová, gratulujem. Výhra je tvoja. Ty si prosila ten zošit s obsikom. Bude tvoj. Stačí, keď mi na e-mail napíšeš adresu. Teraz moja mama smeje za oknom, čo robím. A few moments later. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, aby som vedela, že chcete vidieť nejaké takéto podobné video. Nezabudnite mi tiež napísať o tom do komentov, že chcete ďalší giveaway. Vy ste strašne super. Neviem, či ste všetci aktívni. To ma trošku mrzí, lebo o tom to je. Veľmi vám ďakujem za tie milé komenty, ktoré ste mi napísali pod tým videom. Prepáčte, nemôže byť každý víťaz a tak to proste chodí. Ak by ste mali záujem ešte o henty 2 zošity, záleží to na vás, či mi napíšete do komentov, že chcete ďalší, alebo že by ste veľmi chceli tie zošity a ja vám možno dám. Nezabudnite ma followovať na sociálnych sieťach, ako je napríklad Snapchat a Instagram. Chcela by som urobiť niekedy ask. Bolo by fakt super, keby niekto bol napríklad aktívny a napríklad mi napísal na ten Snapchat, že by mohol byť Snapchat ask. Proste hoci kde a mohla by som veľmi potom zodpovedať na otázky. Veľmi rada by som ich vám odpovedala, len neviem. Takže nezabudnite, ako vždycky hovorím na konci mojich videách, like, koment a odber. Čau!